Powerhouse Gym, naša ďalšia zastávka. Ideme sa rozbiť, čo ide cvičiť, povedz. Asi 7-krát nohy tento výlet. Ty si mal 7-krát nohy? Ja som mal... 7-krát prsia. 7-krát som mal prsia, Dobrá nálada by už bola, vkračame do gymu, hneď nás kasnú o $35 a dobrá nálada prejde. Dá sa tu najesť, takže aj tu ti navaria. A strašne veľa kardiostrojov tu je. Docvičíš, máš čerstvé jedlo a možno chutné jedlo. A tu je Wall of Fame, jak nám povedal na recepcii. Tu sú slávni kulturisti, fitnessáci, bodybuilderi, ktorí boli v tomto gyme aj podpísaní. Hľadám seba. Aha, teraz doniesol si vlastnú fotku? Oni asi zabudli. Zabudol si ty poslať. Oni zabudli. Tento rob, ktorý vyhral naturálnu Olympiu. On bol vo Vegas na Olympii, keď aj ja som bol. Keď sa točil film Generation Iron, Nutty for Life. Limetka, ananas, mango. A ja mám fruit punch flower. Na zdravie. Na zdravie. Ináč som ešte nepil zlý Total War. Ja, ale mám to dosť kyslé, ale dobre. Aj toto je dosť kyslé, ale dá sa. Matrix stroje, aj tu, v tomto Powerhouse. Všetko na nohy. Ja som sa chcel popozerať, ale akože je to tu vážne. Tiež strašne veľa strojov, strašne veľa možností a len málo kedy by sa ti tu stalo podľa mňa, že by ti niekto obsadil stroj. Freemotion stroje, také to boli aj včera v tom LA, ale voľaká iná farebná kombinácia, je ich dosť veľa. A samozrejme nemôže chýbať táto zóna, kde sú hammer strengthy. Takže kde je hammer strength, to je dobré fitko, zapamätaj. Toto mi príde ako taká nejaká old school zóna, že vážne sú tu niektoré stroje staré, alebo také crazy stroje, alebo proste veľmi zaujímavé. Tu sú ešte aj nejaké squat racky. A toto je presne ten, čo som bol v jednom Powerhouse, presne takýmto pendulum som skúšal. Od Arsenal Strength tu máme vertical leg press, čo v živote neskúš, je to kokotina jak vraky. A tu je činkáreň. Ako nám recepčný chlapík povedal, že jednoručky sú do 200 pounds, takže nejakých 90 kg, čo je akože dosť. To akože vážne nabité fitko, kde si brutálne dobre vie odmakať každý jednoznačne. Je tu ako keby old school zóna, takže tam si môžeš búchať želiesko, môžeš robiť čo chceš. Tu je taká už modernejšia zóna a toto je crossfitácka, tu sa dá boxovať za tebou, je tam aj ring, boxovacie mechy, vzadu sú nejaké kladky ešte, väža, takže zvyčkaj, tu je ešte jedna zelená zóna, čo vám idem predstaviť. Toto je celá tá ďalšia zóna, ešte ako keby zvlášť vo fitku. Toto vyzerá extrémne, pozrite sa, squat rackov tu máš koľko chceš, môže si tu prísť, ináč to je tlmený hlas, vidíte, počujete to? Tlmený zvuk, takže ja sa to tak nebúchá. To je asi taká tichá zóna, kde by som mal držať hubu, ale len to predstavím preč. Toto nevyzerá moc ako tichá zóna. Toto je raj každého benčiara. Tu je asi 1500 rôznych tyčí. Máme tu 1500 drevených nástavcov všelijakých. A profesionálny benčiarsky setup. Mne tá pumpa začína písať, cítim svrbenie, cítim, že začína mi nabehnúť taká... Som bol nažratý tých sladkostí, takže mne to nič nehovorí. Takzvaná nastraná atmosféra, dobre hovorí Vládko. A hneď to tu rozpálim, ty kokos, rozbijem to tu celé. Zabijak, ale treba sa aj rozbíjať. Treba sa rozbíjať, kľudne tieto vynútené sem tam. Veľmi dobre bodnú. I keď nie sú možno optimálne, ale na ten pocit sú výborné. Predtréningovka Total War veľmi dobre píše. Aký je hammer tlak? Popíšte úplne. Aleša išiel teraz Ako super séria, chlapi? Super, dobre, ja to cítim. Ako čo babačo. To je učisko. Slovenské roky. Ideš. Tam dosť veľkú váhu dáva, nie? 3 lacky sú už aj dosť. Už akože dosť.
vyzerám ako zaliatá hamba. Zaliatá hamba som ja. Ja sa tak cítim. Není to ťažký cvik, musí sa dávať pozor, aby to nebúchalo, sú moc krátke tie lana, ale vieš to pekne v tej middle position odcvičiť ramena, furt si pod napätím. Aj napriek tomu teda, že ten stroj není na to určený, tak človek sa vie vynájsť, dali sme to tam a bolo to dosť dobré. Jak teraz, tí moderní evidence-based tréneri a kulturisti uznávajú tento cvik veľmi na triceps, takže ten overhead push, čo tlačíš na hlavu, že potrebuješ takúto dvojkladku a takto to ťaháš hore. Môže byť, vyzerá to síce trošku šašovsky, ale... Máme tu takýto predkop, čo som v živote nevidel, ani nepočul, ani nevidel na videu, ani nikde. A normálne si navlečeš nohu do takejto... Ja neviem, čo to je, do nejakej gumy. Topánky. Ty kokos, tam môžeš vykopať. A je to zaujímavé. Keď som čižmi na nohách, ne? Aha, a čo hovoríš, aké pocity? Presne viem, že v čom je rozdiel. Rozdiel je v tom, že ak to je na tom lane, alebo na čom to je, tak tá noha normálne nejde sama rovno, ale proste musím ešte držať stabilitu, takže ja to ako keby, keď robíš bench press na niekde na multiprese a teraz by som išiel s jednoručkami. Presne tomu by som to prirovnal, že musíš normálne držať, lebo ti to takto uletí do boku. Takže tlačíš to dopredu, ale ešte držíš balans. Z toho cítim ramena extrémne aj predné a dokonca aj bočné, ak mi to asi ťahá troška dozadu. Takže brutálny stroj. Mne sa to ľúbi vlastne, že je to taká voľná dráha a nie je to jednoručne, tá sila ťa neťahá, teda gravitácia dole, ale mierne dozadu. Potrebuješ zapojiť viac stabilizačných svalov, takže ak máš možnosť, kľudne to cvič. Povedz nám niečo, ako sa cítiš po tvojom zranení? Žiadny problém nemáš? Takže je to také na prd, musím uznať, lebo dávam si veľmi pozor, že ktorý stroj pôjdem a veľa strojov ešte cítim na hrudník, hlavne nemôžem nič cvičiť, čo je pre mňa škoda, mám prepadnutý hrudník, takže jediné čo môžem je ramena, biceps, triceps, nohy, chrbát trošku lightovo a hrudník vôbec nemôžem cvičiť, bohužiaľ. Čo by to bol za deň, keby ja neskúsim full stack na takom stroji, čo mi sedí, takže 150. Možno to bude trapa, sa nevytlačím to. Dobre. Kokos, dobre sa mu trasú ruky. Čo ti je zima? Full stack. Ľahké, takže toto je nevýhoda týchto strojov. Kamože ľahké. Kamo, ty sa triasol jak zombie. Ale prvýkrát v živote cvičím tento cvik. Nie som na to vôbec zvyknutý a hneď tam je full stack. Takže toto je nevýhoda, že keď si taký silný kulturista ako ja, tak to vymaxuješ raz, dva. Myslím, že toto fitko je vážne super, má veľa možností. Sú tu dobré stroje a je také, ako by som to povedal, že taká dobrá atmosféra je v tomto fitku. Že nemám pocit, že som v nejakom komerčnom fitku. Nemám pocit, že tu každý po mne pozerá, každý si robí svoje a kto chce sa tu strátiť v tomto fitku, je to podľa mňa super. No to je ono, kamarát. Armrest nebudeš mať. No. Zásaj, ne? Ťažké to je, ty kokos, dosť. Kolano je tak dlhé, vieš to zatiahnuť tak dozadu, ako sa ti len dá. Je to v niektorých prípadoch lepšie ako to krátke, keď to nepušuješ pred seba, ale robíš to pekne za sebou. Hej, na čo si tam dal? Toto kámo. Jaké hrubé natiahnuté, ale to, čo som chcel ukázať. To dá vyťahnuť vôbec? Určite volá kto. Chce to vyťahnuť, ale nejdeme to. Ale to je zamknuté. Ale by som to říkal, hlavne je to zamknuté. Je to zamknuté, ale poď sa pozrieť na to skôr, to je taký hexagon, alebo ja neviem čo to je. Pentagon.
Ja si myslím, že toto sú tyče nie tých ľudí, ktorí si ich normálne, že tyče, proste čo si donesli z domu, hej? A oni to pozamietali. Aha, aj toto je zakrivené, toto som tiež zatkol. To vyzerá dobre. Ale tie tyče sú naozaj zamknuté normálne na záhok a na rekách. Tak to znamená, že niekto si to proste podľa mňa doniesol a zamknul si tú tyč posilke, nech si ju nemusí nosiť dookola. To aj nevidíš. A neviem, čo sa s tým cvičí a to dosť zaujímavé. Keď náhodou vieš, na čo sú tieto tyče, alebo si to už voľakedy videl, napíš nám do komentára, dobre? Čo to môže byť a na čo to slúži. Keď nevieš, tak napíš, že nevieš. Páči sa mi, že v týchto fitkách sú aj barbershopy jednoducho. Normálne barbershop, budeš si to spraviť fresh cut a volá sa to, že muscle cut, tento barber. Len nerozumiem teda, že prečo sú tam všade LGBT vlajky, ale inak je to fajn. To bude to liberál, demokrát. Veľmi by mi bodlo, keby v nejakom slovenskom gyme bolo takéto niečo, že docvičíš posilke a rovno sa ideš najesť do reštaurácie, kde je vážne, že veľký výber a zdravé jedlá. Nemusíš bežať domov, variť si a rovno to bukneš vo fitku. Táto brutálna konštrukcia je zhotovená na to, aby sa človek dokázal vystrečovať v každej jednej možnej pozícii. Keď sa pozrieš tam, povieš sa, koľko možností je na strečení. Idem okolo. Čo si blázon? Toto všetko sú rôzne cviky, ktoré dokáže človek tuto spraviť. No len sa pekne ponaťahuj. Mega. Už je holý aj v tomto fitku. Sa musím vyzliekať každom fitku. Na recepcii holý už. Poľa živého, ochraňujte nás tu. Holý pekne v celom fitku. No čo? No okej. To je dobré. Okay, it's good. Oh yeah. That's good. Dobre. Dobre. Tu není fast food, ale je to TJ Maxx, takže je to taký veľmi zaujímavý obchod. Je tam asi veľa značkového oblečenia, nie že asi, je tam veľa značkového oblečenia, všelijakých kabeliek, voňavky, neviem čo, ľudia tam naozaj kupujú značkové oblečenie za lacný peniaz. Takže ideme to pozrieť, čo by sa tu dalo kúpiť. No je tu hlavne oblečenie, ale zase aha, šperky, kabelky, voňavky. Čo len chceš, čo len chceš. Naozaj tu hocičo, kufre, čo. A hovorím, je to za celkom dobrý peniaz. Powerhouse Gym je väčšinou ten najviac hardcore, čo sa týka možností v USA, takže tu vieš, že tu budú hammer strengthy, tu nebudú nejaké lacné shit stroje, ale budú tu veže, bude to všetko možné, je to tak komerčné. Takže určite, keď si kulturista a nepoznáš tie gymy, nechceš riskovať, tak hľadaj Powerhouse a určite tam nájdeš každú jednu možnosť. Bolo tu strašne veľa tých multipresov, hej. Tyčí, proste jednoducho aj voľných benchov, squat-rackov. Ale zaujímavosť, že stroje moc na triceps neboli a takí sú ani na ramená. No. Takže nejaké extra, bol tam jeden hammer strength tlak a nejaké rozpaže od Matrixu, takže nič extra, neboli tu ani nejaké rozpaže v stoji alebo niečo podobné. Mne sa zdá, že strašne veľa bolo kladiek, že kladkových strojov jednoducho na tehličky, to bolo 80%. Alebo 3 rady tam, takže toho bolo veľa. A samozrejme na kladkách si vieš vyskladať hocičo, však mohol si vidieť vo videu, ako sme na tom odcvičili aj tricák, aj bicák, aj ramena. Takže ja si myslím, že dnešné video tu môžeme ukončiť. Pred Powerhouseom ďakujem, že ste si pozreli aj túto časť. Ako vždy spomínam, odberajte nás, sledujte nás. Pri 1000 followerov nám môžeš vybrať ty, kde máme ísť zacvičiť, kľudne aj krajinu. Dúfam, že nie zas do Ameriky. Texas, prosím, Alpha Lake chceš vidieť. A pri 10 000 odberateľov pridáme také video, jaké... 10 000? 10 000. Dúfam, že nepridáme.